Darsi kávu? Kávu? Neviem čo, ja viem, ja nikdy nepijem kávu. A všimla som si, že na raňajky si vždy pil pivo, ale myslel som, že to preto, že sme akože na výlete. Nie, ranné pivo pijem každé ráno. Aha. Preventívne, že vraj je to dobré na zažívanie. Nový život vo štvrtok o 20:35 na Jojke.